Azúcar, taller, azúcar, taller. Hej. Sledujeme zjazd aktuálne naozaj veľmi strmého svahu. Jakuba Hereka alias Kuštírko od Popradu, takže naozaj zatiaľ asi najkrajšie zvyšiel tento zjazd do výbornej Prečo tu máš druhé zabava? Stojí ďalšie vozítko zelenej farby, čiže máme tu ďalšie autičko, takže uvidíme, ako to sa vám darí, čiže len to Tiež nechci kúpiť. Slovenskom offroade. A teraz prichádza tu až domáci Štefan Ráštiak na tomto lunochode. Takže uvidíme, ako sa jemu bude dali naozaj na tých sprintovaným rámom. Je na predaj za 13 900 eur, čiže máte možnosť si to naozaj riadne obzrieť. Tu pozrieť, naozaj toto je krásne vyladené vozidlo. 1.8, ak sa nemýlim, benzínová, takže naozaj vyladené, pekne doladené auto aktuálne v Máni na predaj.
Takže Mati, 14 000 eur idem do toho v momente na tomto mieste. Ani by už na tom nedojazdil, by som do toho skákal a dal by som to. Ale aktuálne sledujte jazdcov na trati, čo sa nám tu deje, takisto, čiže ja tam vidím, že sa trieska, tak sa tam asi niečo udialo. Minus 300 koňských síl, aktuálne váha necelé 2 tony, čiže naozaj sú to brutálne. Prvé otočenie a môžeme ísť dolu kopcom. Chalani, čo to už jazdili tento zjazd dolu, hlavili takisto, že ten zjazd dole je horší ako výjazd hore, lebo naozaj tam to nemáte takmer skoro vôbec pod kontrolou. Takže ľudí na ktorý to pôjde, držme im palce. Takže krásne s prehľadom a idú ďalej do tých všetkých sekcií. Aktuálne v tých iných kategóriách auto úplne prejde naozaj ako keby to chrútalo pekne iba po nejakých marinách, takže naozaj krásne to prechádza. Uvidíme, aký bude ten náklon teraz tu na kde pôjde rovno, čo naozaj veľmi škaredý náklon, ale zatiaľ jasne zvládne a je to celkom pekne, takže držíme im palce, trošku tam ťaháme pásky, ale to už k tomu patrí. Takže to je naozaj krásne vykonanie toho prístavovských síl. A teraz pôjde na zjazd dole, takže držíme palce, hlavne opatrne. A tu nám môžete na dvojke sledovať aktuálne Štefka Vrašťáka odkiaľ do Poličtina. Ale trojka výjazd ideme Toyota z Lesna dole, takže naozaj držíme palce. Presne tomu dobrý moment, kedy pustil brzdu, tam odlepilo zadné košky svoje do vzduchu a vtedy naozaj otvrdil brzdu, pekne ho to chytil a išiel ďalej, naozaj tam bolo také riziko, že by sa mohlo tieto veci a potom zajtra máme časovku, ktorá sa zaratáva do celoslovenského off-road trialu, off-road cupu. Off-road cupu, to znamená, že máme 6 pretekov na...
Poprosím potles pre domáceho Števka Lašťáka, ktorý naozaj zdolal na to velikánskom svojom mimochode. Tu má aktuálne ten najväčší výraz, takže naozaj pekne to zdolal. Trošku to tam privoril odliekačný terén, ale nemalo to vody, to vôbec na ten večer príde potles, party, výraz toto miesta. Aj, do konce. Ja to môžem teba dúro. Takže Štefan Lašťák háka dole. Z tohoto charanga je úplne napadá do finále, že jednotka z jedničkova, že pekne na to schádza dole, takže bez nejakého zaváňa. Matias, tu spravíme ti hento, ďakujem. Milana, to je čau. Čo? Ja, čau. Ty si taký černý, že som ťa nevidel. veď potom aj. Čau. Takže vynikajúco pekne s prehľadom odsiera.
tretí troj Juska, Maria Kopman, pardon, Milan Žilinec s manželkou a Tak co tady vlastně bude? No co tady vlastně bude? Bude tady dělo akce. Takže první víkend v září. Grillov na Vřesině. Budou tady auta. Budeme tady my. Budeme Bude tady bordel. Budeme grillovat žrádlo neskutečné, takže musíte přijít. Špina, bahno, velký auta. Bude tady hudba, takže zapaříme všichni. A neskutečná zábava, takže dělo akce, takže musíte všichni přijít se na nás podívat, kurva. A můžete si s náma dělat fotečky, když budete chtít. A nebo videa, že? Takže zvýšeno.